čo je pravda v dnešnom svete. Alebo čo si predstavujeme pod slovom pravda. Je to to, čo chceme počuť, ale keď položíme otázku, tak premýšľajme nad tým, či nám človek hovorí pravdu alebo nehovorí pravdu. Alebo myslíme si, že to, čo sa nás človek pýta, nevyhnutne potrebuje správnu odpoveď. Alebo poviem, tú odpoveď, ktorú dostávame, ani len nevnímame a iba prikyvneme hlavou, dobre si povedal, máš pravdu. A niektorí v cirkvi sami hovoria, dokonca vedia, čo je pravda a čo nie je pravda. Vlastne poviem, asi každý človek má svoj individuálny názor na všetko, lebo tak sa to dnes nosí, že? Preto je pravda s malým p, samozrejme pojmom, ktorý je, dá sa povedať, dosť relatívnym. Budem čítať teda známe slova, ktoré sú aj tu na oltárnom rúchu v Dovolovskom kostole na vyšité a sú napísané v Evanjeliu podľa Jána v 14. kapitole 6. verši v časti A. Ježiš mu riekol, ja som cesta, pravda, život. Amen. Čo je teda pravda, milí moji, na túto otázku, ktorá sa nachádza trošku ďalej v 18. kapitole Evanjelia podľa Jána, na ktorú Kristus na podiv neodpovedal? Myslím si, že vie, hádam každý, dať nejakú úplne jednoduchú odpoveď. Že pravda je zhoda medzi tvrdením a skutočnosťou, ktorá sa deje. Pravda sa väčšinou formuluje vetami, samozrejme vety, ktoré majú tú vlastnosť, že môžu byť pravdivé alebo nepravdivé, sa v logike, teda disciplíne logiky, nazývajú výrokmi. Niektorí starí Gréci tvrdili, že Zem je guľatá, my vieme, aká je dnes pravda. A tento ich výrok bol pravdivý, samozrejme, aj keď ho oni nevedeli vtedy dokázať. Výroky sú teda pravdivé alebo sú nepravdivé. My sa však pýtame, čo je pravda a na čo je dobrá. Tá skutočná pravda, milí moji, je nemeniteľná a je nepoddajná. Možno ste niekedy chceli vyhrať v hazardnej hre, možno ste podávali športku, loto a podobné iné výherné súťaže, želali ste si výhru, sugerovali ste si ju, že ste si mysleli, že už som vyhral, alebo že už na začiatku ste dokonca v kostiach cítili, že tá výhra je v mojom vrecku a nič. Nebola to pravda. Pravda totiž hovorí o tom, čo naozaj je, čo je mimo nás, čo od nás nezávisí, nie o tom, čo si želáme my sami. Alebo teda tom, čo máme v mysli. Preto poviem, treba pravdu brať smrteľne vážne. Pravde treba veriť, nesposmievať sa jej, nezľahčovať ju. Ten príklad o výhre, o ktorom som hovoril, iba ilustruje ten dôvod, pre ktorý pravdu potrebujeme s istotou poznať, aby sme naozaj verili len tomu, čo naozaj je, nie tomu, čo si my len želáme, aby bolo. A pre kresťana, milí moji, je pravda smrteľne dôležitá. Predstavte si napríklad, že by vás liečil lekár, ktorému by bola pravda o chorobe, ktorú máte ľahostajná. Nebol by vôbec zvedavý, čo vám naozaj je. Namiesto slepého čreva by vám vybral kus hrubého čreva, lebo povieme si črevo ako črevo, alebo policajt, vyšetrovateľ, ktorému by bolo jedno, že v čase zločinu krádeže, z ktorého vás obvinil sused, ste vy boli na dovolenke. Tá pravda, nad ktorou premyšľame, je aj užitočná. Bez pravdivého poznania podstaty fungovania elektromagnetického poľa by ste nemali vaše obľúbené televízne programy, nemali by ste mobilné telefóny vo vrecku, počítače, satelity, toto internety, ako sa vraví, životy by nám nezachraňovali kardiostimulátory, nikto by nevidel do vášho tela cez MRI, nedalo by sa zistiť, či vás zub boli preto, lebo máte zahnisaný koreň, alebo je to nejaká iná vec. Celá veda vznikla ako hľadanie pravdy o tomto svete. Preto poviem, veda je produkt pravdy, produkt, ktorý je naozaj plodný. A samozrejme, nemôžeme ani nepotrebujeme vedieť pravdu o všetkom. Keď sa chystám na túru, a myslím si, že to robí množstvo ďalších iných ľudí, či do lesa, alebo kdekoľvek inde, na výlet s deťmi,
tak v tej chvíli sa zaujímam, aké bude počasie. Lebo veď inokedy je mi počasie naozaj celkom ukradnuté, aké Pán Boh dá, také bude. A ak bolo počasie iné, ako som tej predpovedi sa dozvedel, tak si v duchu poviem, tak tá predpoveď asi nebola pravdivá. Stručne teda môžem povedať, že poznať pravdu je tým dôležitejšie, čím závažnejšej veci sa týka. Pravda, ak listujeme stránky starej zmluvy, sa po hebrejsky povie emet alebo emuna. V starej zmluve sa toto slovo používa v dvoch významoch. Ten prvý je intelektuálny, teda hovorí o faktoch, o výrokoch, o ktorých môžeme povedať, že sú pravdivé alebo nepravdivé. A ten druhý, bežnejší vo význame existencie, morálnosti, keď sa o pravde hovorí v spojitosti s nejakou osobou. Napríklad starý, dobrý, známy Jozef a jeho bratia, ktorí boli uväznení a vo väzení sa ich pýtali práve preto, aby povedali pravdu. Alebo v niektorých prekladoch to hebrejské slovo emuna sa môže vykladať aj ako vernosť. Bratia, sestry, stará zmluva sa však zamýšľa nad pravdou ako nad podstatou spoľahlivého človeka. A táto spoľahlivosť je základným prívlastkom Boha. Lebo jeho pravda, vernosť, siaha až po nebesa. Veď to hovorí žalmista v 108. žalme. Preto poviem sa, Hospodin Boh tak skutočne nekonečne vzdialuje od všetkých tých nespoľahlivých pravd s malým p, ktoré sú z tohto sveta. On je pravda. To znamená, on je dôsledný, on je autentický, on je pravdivý v starostlivosti o svoje deti a tak aj v nezmieriteľnom nepriateľstve voči hriechu. Nijak inak to nie je. On súdi podľa pravdy. Jeho slovo je pravda v tom zmysle, že platí. Dnes, zajtra, navždy. Tak ako si ty pravda, tak je pravda i tvoje slovo, lebo je napísané, Hospodine, na veky stojí pevne tvoje slovo. Žalmista vyznáva v 119. žalme. No a kresťanská viera, tá naša viera je, ako píše Pavel v Galackým 2. kapitole v 5. verši, pravda evanjelia. Ježiš sa považoval za stelesnenie pravdy, takže Ježišovi učeníci poznali pravdu, činili ju a zostávali v nej. A na nej stojí ich znovuzrodenie ako skutočných Božích detí. A na nej stojí aj naše znovuzrodenie. Táto pravda nie je len nejaké formulované vyznanie nejakými vetami, že je to život, pravda. Nie, je to život v pravde Krista. Pravda rovná sa Kristus. Kristus rovná sa pravda. Žena Samaritanka, o ktorej som hovoril len pred pár dňami, verejne prvýkrát vyznala svoju vieru, samotnú pravdu. Lebo počula slovo o pravde, o Kristovi. Ja som cesta, pravda je život. Ježiš touto odpoveďou na Tomášovu otázku hovorí, že on je tá cesta k Otcovi. Ježiš je cesta, pretože je pravda. Pravdu, na ktorú sa tu myslí, nemôžeme teda porovnávať s nejakými našimi osobnými presvedčeniami, že čo je pravda a čo pravda nie je. Tu nejde o žiadnu fyzickú, alebo filozofickú, alebo morálnu pravdu v zmysle neomylnosti alebo zhody skutočnosti a toho, čo si my myslíme alebo tvrdíme. Keď Biblia hovorí o Božej pravde, myslí na vernosť, myslí na spoľahlivosť, na ktorú sa človek môže naozaj bezpodmienečne spoľahnuť a v ktorej nachádza svoju spásu. Táto Božia pravda je prítomná v Ježišovi Kristovi, kto sa jej otvorí a nechá sa ňou viesť, bude oslobodený. Ježiš ako pravda, milí moji, otvára životnú cestu k slobodnému, zmyslu plnému existovaniu, ktoré je naozaj založené na Božej Ježišovej vernosti. V ňom a jedine v ňom sa človek stretáva s pravým životom a jedine od neho tento život prijíma. Pravda teda nie sú len slova o Kristu. Pravda nie sú len teologické poučky o Kristu. Pravda je Kristus. Kresťania často považujú rôzne knihy, rôznu literatúru, možno videá, podcasty o Kristovi za pravdu. V skutočnosti pravda nie je iba vo výklade veci. Pán Ježiš povedal, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. A Božie slovo hovorí, že tá pravda s veľkým P nás oslobodí. Pravda Kristus nás oslobodí.
Aj keď je mnohokrát pre mnohých iba nejakou poučkou, nie Kristom. Ak v našom vnútri teda nežije Pán, a nie je to Pán, kto s našou pravdou žije a je našou pravdou, tak potom naše slova, naša životná filozofia, ktorá riadi naše činy, nie je ničím iným ako mŕtvými, na nič hodnými skutkami. A nakoniec, a koniec koncov, to nie je ani pravý život. Kristus je tou pravdou. Ak to, čo robíme, je len učenia a nejaké slepé nasledovanie tradície a nie pravda Krista, tak je to mŕtve. Želám nám to, aby to nebolo mŕtve, ale živé. Cesta, pravda, život. Kristus. Amen. Modlíme sa. Drahý náš Pane Ježiši Kriste, Ty si tou cestou, Ty si pravdou i životom. Ty si cesta, pretože si pravda. A Ty si život a pravda. Pane, o Tvojej pravde sme sa dozvedeli skrze Tvoj život, Tvoje sväté slovo a presne na to sa chceme vždy spoliehať a byť Mu verný. Prosíme ťa, Pane, aby sme tú bezpodmienečnú spoľahlivosť, ktorú Ty dávaš a zaručuješ, nachádzali v každom jednom Tvojom slove. Nech je Tvoja Božia pravda prítomná pri nás, nech stále žijeme tou pravdou, ktorou si Ty sám. Otvor nám, Pane, cestu k naozaj dobrému, slobodnému, zmysluplnému životu, ktorý je založený na vernosti Tebe. O to ťa v tejto chvíli úprimným srdcom žiadame. Amen. בצאתך ובואך